Spomínate si na svoje husté vlasy? Už ste na ne rezignovali? Nič nie je stratené. Najmodernejšia technológia pre rast vlasov klope na dvere. Predstavujeme vám Power Grow Comb. Tento revolučný systém stimuluje rast nových vlasov lepšie ako čokoľvek pred ním. Ohromujúce výsledky dosahuje vďaka tomu, že podporuje vznik nových vlasových lôžok, z ktorých potom vyrastú nové vlasy. Ťažiskom Power Grow Comb je technológia nízkofrekvenčného svetla a laserra, ktorou sa prenáša energia ku korienkom vlasov, čím sa zlepšuje krvný obeh v pokožke. Lúče podporujú vznik a obnovu vlasových lôžok a rast vlasov. Power Grow Comb je ako vlasová klinika do dlane. Táto novinka je zmenšená, ale rovnako účinná verzia profesionálnych laserových prístrojov, ktoré stoja celý majetok. Technológiu vyvinula NASA a doterajšie výsledky štúdií v Japonsku, Európe a USA potvrdzujú jej efektivitu. Power Grow Comb má aj vibračný režim. Vďaka tomu si môžete dopriať jemnú masáž, ktorá navyše zlepšuje obeh krvi, čo pomáha urýchliť rast vlasov. Táto technológia už pomohla tisíckam ľudí a môže pomôcť aj vám. Skúšal som masti, šampóny aj lieky, na ktoré som si musel zohnať predpis, ale nič z toho mi nepomohlo. Power Grow Comb sa jednoducho a rýchlo používa a výsledky sú vidieť. Stačí ho pomalými pohybmi používať 10 minút denne namiesto obyčajného hrebenia. To je všetko. Ak máte málo vlasov, odstráňte nadstavec a Power Grow Comb urobí svoju prácu rovnako dobre. Túto novinku, ktorá vám dokáže zmeniť život, si teraz môžete zaobstarať len u nás v Topshope. Nemusíte sa už hanbiť na verejnosti. Vlasy, ktoré ste stratili, sa rýchlo vrátia tam, kde patria. Opäť si vyskúšajte, aké je to mať hlavu plnú vlasov. Myslím, že Power Grow Comb je skvelý. Už teraz som si všimla mnoho nových vlasov. S hustými vlasmi sa ľudia cítia oveľa mladší. Vďaka Power Grow Comb je to teraz aj môj prípad. Pridáme vám aj profesionálnu kefu na vlasy, ktorú budete čoskoro potrebovať. Tiež masážny nadstavec na ruku, ktorý zlepší vyživovanie pokožky počas sprchovania. Ak zavoláte hneď, dostanete aj špeciálnu kozmetickú sadu s množstvom užitočných pomôcok, ktorú oceníte najmä na cestách. Toto všetko, novinku Power Grow Comb, spolu s hodnotnými a užitočnými darčekmi dostanete iba u nás v Topshope. Neváhajte, ak vás trápi vypadávanie vlasov či plešina, kúpte si Power Grow Comb. Nevyhadzujte peniaze zbytočne za predražené krémy a výživové doplnky. Power Grow Comb vašu situáciu zlepší v pohodlí domova a len za 10 minút denne a bez vedľajších účinkov. Vytočte číslo a urobte konečne niečo pre seba. Čakajú vás hustejšie, pevnejšie a krajšie vlasy. Objednajte si Power Grow Comb hneď teraz.